Krajšie ako Burina. Čakám na vaše návrhy, viem, že máte peknú prácu. Ďakujeme. Za sebou aj pred sebou, tak... Budú farebné záhony. Tak toto prosto rezneme a tu do týchto miest by si niekde mohli zasadiť strom. A vkusná predzáhradka. Bredná časť domu je vystavená dosť silnému slnku, takže čo najmenej údržby. Nová záhrada v nedeľu o 15.55 na Jojke.